Naša vízia je vybudovanie exportnej platformy, kde nájde e-shop komplet všetky služby, produkty, ktoré potrebuje na expanziu a nie len do CEE regiónu, ale do celej Európy, tzv. One-stop shop. Teraz máme v platforme vratky, zákaznícku podporu, preklady. V prvom kroku uvažujeme o implementácii cross-border hráča, marketplaceov, implementácia rôznych konektorov. Pod konektorom si môžete predstaviť, som internetový obchod, expandujem do Rumúnska. No ak chcem byť v Rumunsku úspešný, musím pravdepodobne implementovať lokálnu platobnú bránu, musím byť na lokálnom porovnávači cien. A toto všetko je proste zbytočná starosť. Dve rôzne implementácie, komunikácia s rôznymi firmami. Keď si do toho ešte dáte preklady, zákaznícku podporu, tá expanzia môže byť pomerne veľký strašiak, pokiaľ nemáte platformu takú, ako chceme vybudovať my. Samozrejme, chceme to zastrešiť rôznymi dashboardami, aby internetový obchod videl, dobre, Rumunsko mi generuje takéto tržby, takýto počet tiketov tam mám, takéto balíky, takáto je vrátkovosť. Z týchto kanálov mám generované tržby, všetky kompletné štatistiky, ktoré potrebujete pri expanzii vedieť.